Čaute moja komunita, toto je informácia pred hlavným videom o 12. hodine, teraz je momentálne 3:15 za chvíľu je nový rok a toto je pár informácií, za ktoré by ste ma nemali hejtiť, lebo v tom videu, ktoré vidia o 12. bude na pravej strane hore vodoznak Ma David Kinemaster, a to z toho dôvodu, že videá, ktoré som stiahoval, sú už staré a tie staré videá boli aj s vodoznákom, lebo som nemal ešte hacknutú verziu Kinemasteru. Tak prosím, nehejtite ma za to. Ak ste ešte nedali, tak môžete dať rovno odber na môj YouTube kanál. Do konca roka som chcel dať 300, tak to aspoň dáme do konca druhého roka. Toto video je iba krátke, jednominútové, tak už s tým končím. Čau, ja sa nebudem rušiť a príď na premiéru o 12. Pa, pa.